Prírodná liečba ochorení spôsobených stresom musí ale prebiehať niekoľkými smermi. Nielen pri liečbe duševných ochorení si musíme uvedomiť, že nemôžeme hľadať jednu rastlinu na môj stav. Hej, tak ako ja dostávam každý deň stovky otázok. Povedzte mi bylinku na migrénu, povedzte mi bylinku na žalúdok, povedzte mi bylinku na žlčník. No ja neviem. V prvom rade je prírodná liečba individuálna. To znamená, musím s človekom hovoriť, musím poznať anamnézu jeho ochorenia, čiže vývoj, čo tomu predchádzalo. Musíme priznať to, čo spustilo ochorenie, nielen poznať prejavy tohto ochorenia. A každá rastlina je síce silná a mnoho z nich je univerzálnych, ale na skutočné vyliečenie a dlhodobý stav zdravia jedna rastlina nikdy nebude stačiť.